Vítam vás v krátkych televíznych hodinách o 6. Sme radi, že tento večer trávite s nami, televíznym kanálom Komercia. Dnešným krátkym globálnym prehľadom vás bude sprevázať Milan Šálko. Islamskí teroristi vyhodili do vzduchu židovskú synagogu v Bratislave pri Starej Tržnici. Boli zadržaní a nakoniec boli aj prepustení kvôli nedostatku dôkazov. Bolo im vystavené odškodné vo výške 100 000 eur. Americkí psychológovia zistili, že hlavným dôvodom rozvodu je svadba. Z US Steel v Košiciach zmizlo 10 vagónov spracovaného železa. Svedkovia tvrdia, že pachateľov v tme nebolo vidno, z čoho polícia súdi, že to boli Indovia. Stala sa hromadná dopravná nehoda na ďalšom kilometri 250 diaľnice D4. Celé posádky vozidla, ktoré spôsobilo dopravnú nehodu, bol jediný pes, ktorý nenafúkal menej ako 1 promile. Jednu ženu zabili, znásilnili a udusili. Druhú ženu uniesli, okradli, znásilnili a zastrelili. Jedného politika obesili, znásilnili a potom ho zastrelili. Toto je z globálneho prehľadu zatiaľ všetko. Nasledujú teraz krátke reportáže. Prvá reportáž je o počasí. To sa na najbližší týždeň nebude dobre. Furt bude kúriť, dať, z každej strany bude biela gomna leteť, gnojivom pomrzne ľudia. Mieli by ste, že sa najchce kde baviť. Bude taká zima, politice budú mať renky v kieseňák. Vidíme sa jutro, nech sa vám dáži. Pre televízie Komercia, Martin Trojan. Tak, toto je počasie na najbližšie dni. Teraz sa pozrieme na krátku športovú reportáž. Dobrý deň, volám sa Mariš Hulička, vítam vás pri dnešnom športovom spravodajstve. Hokejový šatňák to poriadne vrie. A takto hrajú naši slovenskí hokejisti. Tu máme rozhovor s našim najlepším slovenským hokejistom Krištofom Gazdom. Takže teraz si spravíme rozhovor s jedným našich najlepších hokejistov Krištofom Gazdom. Tu už ho vidíme prichádzať, prežíva to emotívne a vyzerá byť zničený. Takže Krištof, ako by ste zhodnotili náš výkon v 5. štvrtine? Tak ako určite sme sa snažili našim fanúšikom z Kazachstanu predviesť hokej, ako sa na trávniku patrí. Lenže táto plocha nebola pre naše korčule veľmi dobre prispôsobená. Preto náš koč Vlado podal námietku na RFDZZBS SZLZ, že nebol prispôsobený povrch na hádzanú. Tak by som povedal, že fanúšikovia, nebojte sa, my sa dostaneme do NHL-ka a ešte sa pokúsime napraviť to, tak určite, hej. Wow, to znie zaujímavo. Ešte by nás zaujímalo, čo vám povedal tréner pred zápasom? Kluci, budem ho presne citovať. Kluci, takže váš výkon je veľmi tragický. Nie sme na pohrebu, proto začnite troška brusliť na tom trávniku, pretože my nehráme hádzanú, ale florbal. Takže kluci, máme fanúšikov v Bielorusku, v Africe, v Ázii, Nový Zéland a musíme pre nich niečo urobiť. Takú hymnu môžeme zaspievať, ale najskôr treba niečo zahrať. Takže kľúci, poďme na to. Ďakujeme za rozhovor, znelo to veľmi zaujímavo a my vám držíme palce. A tak to je pre dneska všetko. Vracam slovo do štúdia. Ďakujeme za krátku športovú reportáž. Dneska tu máme jedného hostia, ktorý sa živí veštení. Predpovie budúcnosť jednému z našich hlavných moderátorov. Čaute, čaute. Som tu zase na kanále v Slovenskom rozhlase a uvidím, čo sa vám duša trase. Jestli vás čeká spáse v podobe černého prase, nebo se ocitnete v mohutný mase, nebo na káve u birase, možno dostanete krompáčem po vaší klobáse, nebo se ocitnete v base, to je prekvapivé zdá se, ale to se dozvíte tu a tady u Gerardy se zase. Pán Gerardis, volám som Marek, mám 4 deti.
Chcel tú manželku, bojím sa, že ma zamestnanie vyhodia a viete, tak ťažká doba je, musím tretina. No, myslím, že by ste mohli poradiť, máte niečo na to. Takže Marek, moja dabrodonská šapica hovorí, že tvoja budúcnosť bude veľmi pestrá. Podívejme sa na to na našich vzácnych kartičkách. Marek, tvá budúcnosť bude začínať tým, že tvá manželka tá asi vyhodí z domu, pretože tady vidíme spätečný lístok z Nižnej do Kráľován, pošle tam niekde ku cigáňom, nech začneš zarábať. Pretože tvá priemerná mzda bude asi 64 centov za měsíc, takže to je nejak málo. Pozrieme sa, čo nám ponúka Mestská polícia Vysoké Tatry. Prednosť pred protijdúcimi vozidlami. Čiže ak stretneš nejakého cigána, pozor, toto vidíš tmavú, ty si biely, on je tmavý, takže musíš mu dať prednosť, lebo on má iné práva v tejto krajine. Pozrieme sa tady. Ty budeš ako rytier, ty budeš bojovať za slovenský národ. Tyho cigána nikdy nepustíš, pretože to sú, akože nechcem akože hovoriť tu na nich niečo, ale sú to proste iní ľudia. Idem ďalej. Pomôže ti k tomu vila. Ty refli ti pomôže. Takže máš aj pomoc takú psychickú. Pozrieme sa ďalej. 3 prasiatka, no cestou, keď budeš bojovať s týmto tu cigánom, stretneš 3 prasátka, ktoré ti povedia rozprávočku, aby si ťa pozbudili psychicky na srdci. A tvá manželka sa v tom objaví v kostýme Petra Pana. Je to veľmi zajímavé. Nechápem, ako môže byť Petr Pan žena, ale taká je tvá budúcnosť. Potom sa príbeh, ktorý sa tebe bude stretneš Timmy Cat in Bots, čiže kocura v čižmách. Ten ti pomôže tou cigáňa, lebo ty to nebudeš, tam príde celý národ cigáňov, príde a on ti pomôže. No nakoniec príde aj Robin Hood, tu máme samé hviezdy, pozri sa. Robin Hood ti príde pomôcť a kráľovná neviem z akého národu, to asi bude cigánka, lebo má nejakú šedú pleť, nejakú černú, to bude asi z jeho národu, príde vyžiadať mier. Lenže zase kocur v čižmách sa objaví, ako tady, to je po anglicky, tu je anglický kocur v čižmách, to je slovenský, no a ten slovenský sa zhodne s kráľom, že bude mier a ty dostaneš odmenu od Ježibaby, že si vyriešil tento prípad s cigánmi a tak tvoja budúcnosť bude veľmi, veľmi zaujímavá, pretože ty zažiješ veľmi zaujímavý život s týmito tu. Ešte tu pozor, že sme zabudli na jednu kartičku, to bude niečo zaujímavé. Stop. No a tam zemreš, lebo tu je stop. Daj prednosť jazde. Tak nakoniec tí cigáni vyhrajú, takže ty zemreš. Taká je tvoja budúcnosť. Takže milí diváci, ak vás bolí niečo na srdci, kúpte si Ibalkin. Ak vás niečo trápi na duši, príďte za mnou. Ja tu mám veľa kartiček, ktorých by som vám mohol vyveštiť. Proste vašu budúcnosť by som mohol odhaliť a upozorniť vás, ako to do pána Mareka, aby sa nedostal do potičky s cigánmi. Tak dávajte si pozor. Uvidíme sa na budúce. Čaute.
je všetko. Ďakujeme, že ste boli s nami a že stávate verní televíznym hodinám. Moje meno je Milan Šnábko a sme vám za to vďační. Jedného muža okradli z nás. Ja sa vidím odraz. Dobrý deň, pán Gerardis. Ja sa volám Marek. Mám 4 deti, manželku, ktorá je tehotná. To je ťažká doba, viete, jedno s druhým, tretím máme až... No... Dobrý deň, pán Gerardis. Sa volám Marek. 4. Dobrý deň, pán Gerardis. Volám sa Marek. Mám manželku, 4 deti. Dobrý deň, pán Gerardis. Ešte raz, normálne. Jak vás trápi niečo na srdci, kúpte si na to Ibalkin. Bude kúriť furt. Co ďalej? A takto hrajú naši slovenskí hokejisti.